Ahojte, namaste, vítam vás. Pomaličky sa posaďte, o chvíľočku začneme. Ak sedíš už, tak zatvor oči, vyrovnaj chrbát, poj si palce s ukazovákom. Zatvor oči. Prehlb nádych aj výdych. A s každým výdychom skús sa uvoľniť viacej v tvári, v ramenách. Nech tam necítiš žiadne napätie. Uvoľni sa v bokoch. Nechaj kolená, nech ti kúsok hĺbšie klesnú. Pomaličky si spoj dlane. S nádychom ich dvíhaj. Otvor oči, pozri do dlaní. Dýchaj. Poď nádych a s výdychom pusti ruky za chrbát. Ak sa ti dajú kolena do podložky, pod spánvou dopredu. Otvor hrudník, spusti hlavu. A potom pomaličky sa posaď. Nechaj si pravú nohu vpredu, hlavu daj za seba. Daj ľavú ruku na pravý bok, na ľavý bok. Poď s bokom dozadu. Už sme to robili. Dozadu. Poď s ním dopredu. Dozadu. Dopredu. Dozadu. Dopredu. Posledný krát. Poď dozadu, dopredu. Dobre, zostaň tam. Ľavú ruku si polož zozadu na chrbát. Pritiahni ľavé koleno. Zrotuj nohu naspäť. Pritiahni k sebe. Nepolož ju na zem. Pritiahni k sebe. Podolu. A posledný krát pritiahni k sebe. Poď s ňou za seba. Klesni dolu a tu pozri na mňa. Váhu nechceš držať celú na pravej ruke. Trošku rozhyb pravé rameno na jednu, druhú stranu a pomaličky vystúpaš hore. Pritiahni koleno k sebe. Poď dolu. Vyrovnaj chrbát. Pokrúž 3-krát dopredu. Poď 3-krát dozadu. A poď vystúpaš hore. A posledný krát. Poď dolu. Ľavú nohu, chodidlo chceš zakopnúť čo najďalej za seba. Vyrovnaj chrbát. Teraz chceš zagulať chrbát. Brada na hruď. Nevadí, že koľko zagulatíš, nejako sa s tým netráp. Vyrovnaj chrbát. Pritiahni a polož. Poď vymeň. Práva ruka na pravý bok. Pod pravým bokom dozadu. A teraz s ním poď dopredu. Dozadu, nerob ten pohyb úplne celý ten pohyb v hrudnej časti. Sústreď sa na tie boky. Poď dozadu, dopredu, dozadu, dopredu, dozadu. Rozhyb poriadne tú pánvu. Dozadu a uvoľni. Daj si pravú ruku zozadu. Pritiahni práve koleno. Ideš do rotácie. Pravá noha pritiahni. Ideš dolu, nepolož koleno k sebe. Poď do rotácie. Pritiahni. Teraz poď dolu. Zase trošku rozkrúž s ramenom a naspäť. Poď naspäť hore. Poď pomaličky dolu. Rozkrúž. Na druhú stranu. Vystúpaš. Posledný krát ideš dolu. Vyrovnaj chrbát. Zagulať, bradáš na hruď. Vyrovnaj. Vystúpaš.
a uvoľníš. Dobre, poď práva noha zase vymeň, len teraz už snažím mať 90 stupňový uhol medzi lítkom a stehnom. To isté aj zadná noha. Vyrovnaj chrbát. A poď hrudník dopredu. Klesaj pomaličky. A tu na teraz uvoľni ľavý stehenný sval, úplne uvoľni tú ľavú nohu. A zase vystúpaš hrudníkom. Vyhrb sa. Pomaličky sa prehni zase hrudníku. Vyhrb sa. Poď posledný krát. Prehni a polož sa úplne na stehno. Tu na skús ľavú nohu, koleno nechaj tam, kde je, iba nadvihni členok. Čo najviac ako vieš, polož, poď 3-krát. Nadvihni, polož, nadvihni, polož a poď pomaličky, vyrovnaj chrbát. Vystúpaš hore, ešte tu zostaň, sa len presuniem a poď. Ľavá noha na špičke, otvor, poď prechádzať cez špičku. Práve koleno nech ti zostáva na podložke. A otváraj, koľko ťa pustí svoje telo. Už keď pomaličky ideš takto, tak už ideš príliš ďaleko. Nechaj to koleno položené. Dobre, pomaličky uvoľni. Poď ľavá noha. Vyrovnaj chrbát. Pozor, nech tu nie sme zase prehnutí. Vyrovnaj sa. A pomaličky s rovným chrbátom sa ťaháš dopredu. Hrudník stále drž vpredu. Ešte nechceš zagulacovať chrbát. Dobre, tu na trošku sa vyhrb. A zase sa prehni. Vyhrb sa. Uvoľni to práve stehno. Poď pomaličky sa prehni. Vyhrb sa posledný krát a zase vyrovnaj chrbát a pomaličky sa púšťaj dolu. A zase koleno pravej nohy zostáva dolu, nadvihni pravý členok, polož. Nadvihni, polož, poď ešte raz, nadvihni, polož. Výborne, poď vyrovnaj chrbát, vychádzaš von z pozície. Zostaň ešte nohy tak, ako máš. Pravá noha, obtáčaš sa na špičke. Otvor, vráť dolu. Otvor, poď dolu. Posledný krát, otvor a pomaličky. Uvoľni. Podsadni si na päty. Dlane polož. Nie vedľa kolien, trošku viacej dopredu. Dobre, poď vyhrb sa pomaličky. A zase poď prehni sa. Nedvíhaj hlavu zbytočne, sústreď sa na chrbát. Prehni sa. A zase od pánvy pomaličky. Vyhrbíme sa. Výborne. A poď posledný krát. A pomaličky sa prehni. Výborne. A uvoľním. Poď do krátučkej balasany. Daj si ešte 3 nádychy a výdychy. Dobre, pomaličky. Vidí hore. Poď vystri pravú nohu do strany. Ruky vystri dopredu.
Pomaličky si sadni na ľavú petu, precíť to natiahnutie. Je to veľmi príjemné. Poď výjdi hore, prehni sa. Zagúľať, vyhrb sa, sadni si. Poď hore, prehni sa. Zagúľať, poď dolu. Poď hore, prehni sa. A pomaličky sa posaď. Prejdi s rukami kdekoľvek, či už len naznačíš, že ideš do strany, alebo sa vieš chytiť, alebo skús teraz pravá ruka, chyť sa buď holenej kosti, alebo členku, polož sa, opri sa o ľavú ruku, polož sa dolu a pravú ruku, ak chceš, môžeš položiť zozadu na chrbát a môžeš sa chytiť až ľavého stehna. Zapri sa a chvíľočku tu nás zostane. Poď 5 nádychov a výdychov, skús sa uvoľňovať. Veľmi príjemné natiahnutie. Pomaličky uvoľni. Vráť sa na kolena, podvystri ľavú nohu. Vystri ruky a zase precíť to natiahnutie. Užívaj si ho, sadni si až na pravú petu. Vystúpaj hore, prehni sa. Zagúľať, sádni si. Vystúpaj, prehni. Vyhrb sa, poď posaď sa. Poď hore, posledný krát. Pomaličky sa, poď posaď. A zase prejdi najskôr kúsok doľava a potom, ak vieš ísť hlbšie, môžeš kľudne tu nás zostať, nemusíš ísť ďalej. Môžeš si chytiť až chodidlo, pravá ruka, položíš, chytíš sa za lítko, ľavú ruku môžeš zase položiť zozadu na chrbát, môžeš sa až chytiť pravého stehna a chvíľočku zostaň. Pomaličky uvoľni. Vráť sa do krátučkej balásany. Pomaličky vystúpáš hore. Daj si ľavú nohu napriek cez podložku. Pravá noha dopredu, ruky v bok. Poď zo párkrát dopredu, dozadu. Dobre. A potom zostaň dolu. Teraz chceš byť v pozícii tak, aby ti tu bolo príjemné. S tým, že členok chce mať pod kolenom. Koleno mi nepadá dovnútra. Položím si ruky na ramená. A tu nás zase nechcem zagulatiť chrbát. Hej? Chrbát je stále rovný a pomaličky klesáš dolu. Chceš tu klesnúť, hej? Uvoľniť sa. Klesneš. Zase nejdeme s chrbátom dolu. Chceš klesnúť v bokoch. Takže už keď cítiš, že už ďalej nevieš ísť dolu s rovným chrbátom, tak sa zastav. A pomaličky podsaď pánvu, vystúpaj hore. Poď ešte raz, uvoľni sa v bokoch, rovný chrbát.
Poď hore. A posledný krát. Zase skontroluj si, či už nepadáš dolu. Skús otvoriť hrudník trošku viacej, alebo vyrovnať chrbát. A pomaličky podsaď pánvu, vystúpaš hore. Pod kolenom skús ísť dovnútra. Chodidlo nech sa ti neodlepuje od podložky. A na opačnú stranu. A uvoľni. Vymeň. Pravá noha napriek cez podložku. Zase zo párkrát sa pohyb. Dopredu, dozadu. A už keď si nájdeš ten tvoj stred, ti to je príjemné, skontroluj si členok, nech máš pod kolenom. Koleno nech ti nepadá dovnútra. Porozši ruky na hrudník. A zase s rovným chrbátom. Pomaličky ideš dolu. A chceš tu klesať. Zase pozor na chrbát, nepadáš. Hrudník stále drž otvorený. Podsaď pánvu, vyjdi hore. A zase pomaličky poď, uvoľni sa v bokoch, klesaj dolu. Rovný chrbát. Nikam sa neponáhľaj. Poď hore. A posledný krát. Vystúpaš. Poď ešte s kolenom dovnútra. A uvoľníš. Dobre, poď do balásany. Prejdeme do dolu pozerajúceho sa psa. Poď nádych, krok dopredu do Ašvasančalásany. Ľavá noha je vystretá. Pravú nohu vytoč doprava, ľavá noha prejde na maličkovú hranu, pomaličky sa chceš posadiť na ľavý bok. Pravá ruka. Buď chytíš chodidlo, alebo len ju vystrieš do strany. A pomaličky môžeš zostať tu na, kľudne nemusíš ísť hlbšie, ak to nejde. Ak to ide, tak klesáš až dolu. Výborne. Pomaličky sa opri o ľavú ruku. Teraz. V tejto pozícii to bude najťažšie. Kľudne zostane na predlakti, ak ti to nepôjde. Takže vyskúšame dvihnúť ľavé chodidlo, špička flex, pätu ťahaj ďaleko od seba a poď 3 oblúky dopredu, 3 oblúky dozadu. Kľudne, ak to nejde, opri sa. Zostane ešte so zdvihnutým chodidlom. Poď ešte 5 krát hore a dolu. Pomaličky uvoľni. Vrátime sa naspäť do Ašvasančalásany. Zatlač do dlaní a prejdi do dolu pozerajúceho sa psa. Poď nádych. Ľavá noha, krok dopredu. Ľavú nohu vytoč na ľavú stranu. Práva noha, práva maličková hrana. Pomaličky sa položíš dolu. Ľavá ruka, vysunieš ju do priestoru alebo chytíš až chodidlo a pomaličky klesáš. Výborne. Pomaličky sa
Trošku naprav, posaď sa a zase buď opretý sme, alebo prejdeš až na celé predlaktie. A niekoho to vôbec nechce pustiť, môžeš si úplne až láhnuť, ak by to neišlo. Takže práva noha, špička, flex, poď 3-krát dopredu, 3-krát dozadu a poď 5-krát hore a dolu. Výborne, pomaličky uvoľni, vráť sa naspäť do Ašvasančalásany. Zatlač do dlaní. Dole pozerajúci sa pes. Poď nádych, práva noha, krok dopredu, parivrita, Paršvakonásana. Práva noha vpredu, ľavá ruka z vnútornej strany pravej nohy. Pozri sa za pravou rukou. Trošku pritiahni stehno, trošku viacej maj kontakt s bruchom, s hrudníkom. Dobre, poď s rukami dovnútra, zadnú nohu vytoč na celé chodidlo. Ruky vystri do strán a klesaj s hrudníkom dolu. Zase nejdeme za rukami, koleno zostáva nad členkom. Zadná noha zostáva na celom chodidle. Dobre. A poď práva ruka z vnútornej strany pravej nohy. Ľavá noha stále zostáva na celom chodidle. Pozri sa za ľavou rukou. Paršvakonásana. Tu nebuďme príliš vysoko. Zase klesni v tej pánve tak, aby ti to bolo príjemné. Členok nech máš pod kolenom. Dobre, poď s rukami zase do Ašvasančalásany. Zatlač do dlaní. Dole pozerajúci sa pes. Pod nádych, hlava, noha, krok dopredu, práva ruka z vnútornej strany, pozri sa za ľavou rukou, stehno pritiahni zase k sebe. Výborne. Zadnú nohu vytoč na celé chodidlo. Ruky trošku natiahni dopredu, zase nepadáme za rukami. Koleno zostáva nad členkom a klesaj dolu. Dobre. Poď ľavá ruka z vnútornej strany. Pozri sa za pravou rukou. Krása. Vráť sa do Ašvasančalásany. Zatlač do dlaní. Dole pozerajúci sa pes. Pod nádych. Ľavá noha, krok dopredu. Koleno pravej nohy polož na podložku. Vystúpaš hore. Daj si ruky v bok. Spoj si dlane. Nádych. A teraz chceš zrotovať hlavne v hrudnej časti. Takže nádych a cez výdych pomaličky poď do rotácie. A potom pravým lakťom sa zapri do ľavého kolena. Chceš zatlačiť do dlaní. A pozeráš sa cez ľavé rameno hore. Pomaličky uvoľni. Zatlač do dlaní.
Dole pozerajúci sa pes. Pod nádych práva noha, krok dopredu. Ľavé koleno polož. Spoď dlane, nádych a výdych. Zase chceš hrotovať v hrudnej časti. Opri ľavý lakeť o práve koleno. Tým, že zatlačíš do dlaní, tak viem ísť hĺbšie do tej rotácie. Dlane sa pokúšaš dostať niekde do oblasti v strede hrudníku. Pomaličky uvoľni. Poď vráť sa. Adho Mukha Svanasana. Poď nádych, ľavá noha, krok dopredu. Teraz buď si zopakuješ to isté, zatlačíš pravý lakeť, alebo chceš ísť hlbšie, môžeš buď zostať na končekoch prstov, alebo ak vieš klesnúť až na dlaň a pozri sa za ľavou rukou. Takže alebo zostaň opretá o pravý lakeť, o ľavé koleno. Pomaličky uvoľni. Vráť sa do Adho Mukha Svanasany. Pod nádych práva noha, krok dopredu. A zase buď spojíš dlane, alebo sa vsunieš viacej. Zrotuješ do pravej strany a chceš sa dotknúť podložky z vonkajšej strany pravej nohy a pozrieš za pravou rukou. Akokoľvek ti to vyhovuje. Dole pozerajúci sa pes. Pomaličky dokráčaj medzi ruky. Výdych, Uttanasana. Poď nádych, pomaličky stúpaj. Výdych uvoľni. Daj si chodidla k sebe. Trošku pokrč nohy v kolenách. Chceš boky alebo kolena vysunúť trošku doľava a skús sa dotknúť s rukami z pravej strany, z vonkajšej pravej nohy. Pomaličky prejde ako keby oblúk. Poď s kolenami zase na opačnú stranu. Drž stále celé chodidla na podložke. Chceš sa dotknúť ľavej strany, výborne, poď na opačnú stranu. A zľava doprava. Nechoď na špičky, poď ešte dvakrát. A potom poď do Uttanasany. Nádych, stúpaš. Výdych, pomaličky uvoľni. Dobre, pôjdeme na Trajasanu, tanečník, pozícia. Dáš si pravú ruku, sunieš si, nebudeš chytať z vonkajšej strany, ale z vnútornej strany držíš chodidlo. Koleno ku kolenu, ľavú ruku dvíhaš hore, na chvíľočku zabalancujeme, pozrieš sa hore. Potom pomaličky vrátiš zrak dopredu a pomaličky sa ťaháš za rukou, do tej zadnej nohy chceš aktívne, ako keby chceš kopať a s tou rukou si tú nohu držíš a ono ťa to trošku viacej prehne. Pozeráš dopredu
A pomaličky sa vráť. Uvoľni. Ľavá ruka. Chytíš vnútornej strany, koleno ku kolenu. Práva ruka ide hore. Pozri sa hore. Vráť pohľad dopredu. A pomaličky ideš s rukou dolu. Pozeráš sa na jeden bod pred sebou a potom pomaličky vrátiš, pustíš, dvíhaš ruky, vyťahni sa za špičky, na špičky vysoko hore. Výborne, poď pomaličky na špičkách dolu, spoj dlane, vystúpaj s kolenami kúsok vyššie. A potom, ak môžeš, polož celé päty, čupni si a pomaličky sa posaď. Janu Sirsasana, práva noha z vnútornej strany ľavého stehna. Vyrovnaj chrbát. Nádych a s výdychom pomaličky klesáš dolu. Nádych, vyrovnaj chrbát a pomaličky sa otláčaj. Poď vymeň. Nádych, vyrovnaj chrbát a výdych, pomaličky klesaj dolu. Poď, vyrovnaj chrbát a vráť sa. Úpavišta konásana. Dobre, dvíhaj ruky. Poď zo párkrát na striedačku k jednej a zase vymeni k druhej nohe. Posledný krát. Výtoce k ľavej nohe. Zase vyrovnaj chrbát. A cez výdych pomaličky klesaj dolu. Zostaň 5 nádychov a výdychov. Snaž sa o viacej uvoľniť. A zase vyrovnaj chrbát. A pomaličky poď hore. Vymeň pravá noha. Rovný chrbát. Nádych. A výdych. Pomaličky stúpaš hore, rovný chrbát. Vráť sa do stredu. Nádych. Poď s rovným chrbátom, vydychuj pomaličky. A pomaličky klesaj hlbšie a hlbšie.
Výborne, pomaličky sa otlač. Daj ruky tesne za chrbát, otvor hrudník. A potom pomaličky uvoľni. Záverečná sviečka. Spusti nohy až za hlavu. A pomaličky vráť sa naspäť hore. A vychádzaš stavec po stavci. Pritiahni kolena k hrudi. Premasíruj celý chrbát. A potom sa posaď. Zatvor oči. Ešte sa nikam neponáhľaj, dopraj si ešte chvíľočku. Čas pre seba. Buď spoj palce s ukazovákmi, alebo polož ruky na kolená. Pomaličky prehlb nádych aj výdych. Spoj si dlane pred hruďou. Chvíľočku ešte vnímaj svoj dých. Prajem vám krásny zvyšok dňa alebo večera a teším sa na vás zase na budúce. Ahojte, namaste.